Pani riaditeľka predstavila pre toto fórum metodiku aj výsledky rozboru nákladov EDF. My sme sa toho tiež zúčastnili, tak ma požiadali, aby som v tejto ukážke sa trošku porovnal so slovenským priemerom, ktorí sa zúčastnili tej analýzy aj EDF priemerom. A treba povedať, že to je úplne iná štruktúra, ako my sme hovorili o vlastnom podniku. Takže my sme sa v tej štruktúre porovnali a tam nám tých 35 centov, jak som hovoril pri mlieku, zrazu vyskočili náklady na 39,4 centov, ale stále sme ako pod slovenským priemerom, dokonca pod priemerom EDF, takže sa asi nemáme čo hanbiť, ale po 40 centov to akože len tesne. Takže keď sa pýta pán minister sem tam, že no už mi povedzte konečne, za koľko robíte to cenové, takže pohľadov je veľa, ale keď takto ten priemer bereme, tak okolo 40 centov z najlepšie podniky, alebo, jak by som povedal, priemerné podniky na Slovensku vedia najlepšie robiť. Lebo priemer je tu tak, keď dobre vidím, 47. Tak s nejakou štatistickou chybou, keď aj robíme, tak ťažko to dostaneme hlboko po 40 centov. V tej istej metodike hovorím. Samozrejme sú tu iné pracovné, ako my v pracovných nákladoch na Slovensku nevedieme paliva alebo energie, alebo ja neviem, odpisy strojov, to pracovných nákladov vidíme len osobné náklady a tak ďalej a tak ďalej. Celkové výnosy sme podľa toho celého dosiahli 40,1 a keď to odrátam od tých 39,4, tak určitá ziskovosť tam mohla byť vedená. Čo sa týka inakšej podnikovej úrovne, tak sme vlastne z tých 18% tržieb, či 19, koľko to tam bolo, na mlieko, minulý rok z toho zisku, čo sme dosiahli, mlieko reprezentovalo zhruba 22%. To sú už len tie silné a slabé stránky, ktoré sú porovnávané v jednotlivých ukazovateľoch. Tie zelené sú pre nás plusom a mínusom sú tie biele, najviac výrazne mínusom sú ostatné náklady, ale ja hovorím, že treba vedieť aj ten systém chovu a celej organizácie, až potom sa viem až tak dobre porovnať, aj týchto čísla to takto vychádza. Na záver som si dovolil ešte vytipovať pár kritických bodov, ktoré nás môžu posunúť ďalej, čo sa týka zníženia nákladovosti. Treba urobiť ešte lepší poriadok s krmivami, v dojárni, pôrodnici, maštaliach, dbať vyššiu pozornosť na kvalitu objemových krmív, to ako ja si myslím, že to je úloha neustála a výrazne významná. Snažíme sa využívať vedľajšie produkty potravinárskeho priemyslu, znižovať, nie celkom vynechať, ale asi znižovať trošku tú soju a snažíme sa nahradiť vysokoenergetickou repkou, zvyšovať výkonnosť dojárni, namontovať, už aj sme namontovali takú mechanickú bránu čakárni, čo sme doteraz nemali. Snažíme sa zlepšiť úroveň slamového hospodárenia, zlepšovať mikroklímu, zvýšiť pohodlie, komfort pôrodnici a zvýšiť hygienu telatníku, aby sme tie výsledky, ktoré sme dosiahli, mohli aj v budúcich rokoch dosiahnuť. Že si myslím, že celoslovenský okrem tých nákladových vecí je veľmi potrebná tá politická klíma, ktorú tu holandskí kolegovia tak kriticky hovorili, že majú taký zlý ansámbl teraz v tom parlamente, že ťažko sa s nimi jedná. A to ukazuje vlastne, že poľnohospodárstvo je viac menej politická kategória. Žiaľ Bohu, v Európe je to tak spravené, že ten štát, ktorý výrazne podporuje svojich poľnohospodárov, tak má výraznú konkurenčnú výhodu oproti tým, ktorí to tak neurobí. Darmo hovoríme o spoločnej poľnohospodárskej politike, pokiaľ nebudeme mať zhruba rovnaké podmienky. Samozrejme, história bola aká taká, my sme sa v roku 2004 k tomu pripojili, ale čísla sú jasné. Pokiaľ stavy kráv v Európe sa zvýšili, tak v tých starých členských krajinách to bolo plus 5-6%, tak v tých krajinách, v ktorých žijeme, my je to minus 30 až 50%. Takže žiaľ Bohu, túto hru sme prehrali. Nakoniec, ja si myslím, že všetci, ktorí tu sedíme v tejto stále, sme ešte tí vytrvalníci, že chceme ďalej to mlieko robiť. A či ten poľnohospodársky podnik to ustane alebo neustane, si myslím, že je to chcenie alebo nechcenie manažmentu tej firmy.
a štruktúre výroby. My sa trošku s viacerými vecami zaoberáme. Mlieko u nás reprezentuje povedzme tých 18-20% z tržieb, ale aj tak je to významný činien na to, aby sme to vlastne ďalej robili. A predpokladám, že len tak ľahko sa nevzdáme, že na Slovensku nebudeme musieť dovážať toľko mlieka v pomere k spotrebe ako ošípané a prajem vám do toho veľa chuti, energie, vytrvalosti a zdravia.